Ahojte priatelia, pozrite na tieto moje malé zvončeky. Na prvý pohľad vyzerajú ešte drobné, ale keď sa už pozrieme bližšie, vidíme, že už sú dosť nahustené a začínajú si navzájom brať svetlo aj priestor. Práve toto je moment, kedy sa ich oplatí presadiť. Takže aj keď sú malé, už majú niekoľko pravých lístkov a potrebujú viac miesta, aby mohli rásť silné a zdravé. Ja pri presádzaní ich opatrne rozdelím, majú totižto jemné korienky, takže idem pomaly a snažím sa ich čo najmenej poškodiť. A vieme, že tie zvončeky sú dvojročky, takže tento rok nám veľmi kvitnúť nebudú. Dám ich do takýchto papierových menších sadbovačov, po dvoch, po jednej, ako mi to vyjde. A nebudem ich prelievať, ale nesmú vyschnúť. A mimochodom, tu sa mi namáčajú semená nocovky jalapovitej, Mirabilis jalapa. To vám potom ukážem, keď ich budem vysievať. Ja si to zase takto vyberiem. Takže ukážem vám, ako vyzerajú. Vidíte? Dám ich tak po dve. Tak uvidíme, či nám budú tento rok tie zvončeky kvitnúť alebo nie. Sama som zvedavá, nakoľko je to dvojročka, ale zvyknú akože kvitnúť aj prvý rok, ale oveľa slabšie. Takže musíme s tým rátať, že to nebude žiadna veľká sláva. A na záver si ich polejeme. Niekedy sa nám zdá, že rastliny sú ešte malé, ale oni nám už sami ukazujú, že sú pripravené posunúť sa ďalej. Ja si